nejako už sa nedá menej. To mi... Teraz ma počuješ? Áno, počujem. Dobre, takže ja som pripravený. No, dobre, takže môžeme začať. Ďakujeme ti, Peter. Dobre, toto ešte jeden úvod, lebo ja idem urobiť úvod, nakoľko to video bude na internete, rozumiem. Tak aby to mal aspoň začiatok nejaký. Dobre, tak chceš Martinka, tak, keby ty, oficiálne privítam. Ja. Toto zatiaľ useknem, ale potom už. Dobre, takže... Dobrý večer. Prosím? Nech sa páči. Ja vás vítam na dnešnej prezentácii, ktorý sa bude týkať účelu LRP objednávok, respektíve poslovenský objednávok vernostných odmien a jej manažovanie virtuálnej kancelárii. S tým, že vám vysvetlím teoreticky, prečo je dobré mať LRP objednávky, pravidla, ktoré s nimi súvisia, a potom aj ukážem prakticky, ako ich môžete vytvoriť, manažovať, prípadne zrušiť. Záleží na tom, čo s nimi chcete spraviť. Že prvú vec, ktorú s vami chcem prebrať, alebo ktorú chcem sa zmieniť, je, čo sú to vlastne LRP objednávky. Sú to bezstarostné automatické objednávky, alebo je to bezstarostné automatické zasielanie produktov do terénu, ktoré vy potrebujete alebo používate na mesačnej báze. S tým, že keď máte tieto objednávky nastavené, tak máte možnosť získať až 30% hodnoty tých osobných bodov, tej objednávky, v podobe vernostných bodov, ktoré neskôr ešte môžete použiť ako produktové kredity na nákup produktov. Čo v podstate znamená, že je to ako keby dodatočná zľava na vaše produkty, pretože až do tých 30, ono to začína na 10% hneď po registrácii a potom s každými 3 mesiacami vám pribúdá 5% až do 30%. Takže vlastne sú to ako keby dodatočné zľavy alebo odmeny za to, že nakupujete produkty. Máte samozrejme možnosť do kredity získať späť, už som zmienil, že je to v podstate ako keby peniaze v konečnom dôsledku. A zároveň vám umožňujú dosiahnuť vlastne kvalifikovať na bonusy a na ďalšie formy odmeňovania, ktoré doterá má. O detailoch tých bonusov a spôsobu odmeňovania doterá sa dozviete na jednom z ďalších tréningov, ktorý viem, že najbližší bude v sobotu, kde sa budeme práve vyjasniť ten kompenzačný plán. Vy sa dozviete presne, k čomu tie body sú, koľko je treba, na čo a čo vlastne za to získate. Takže aby som to rýchlo zhrnul, LRP objednávky sú automatické objednávky, ktoré každý mesiac môžu ísť. To ovšem neznamená, že ich nemôžete manažovať, meniť každý mesiac. A zároveň mám možnosti získať viac dodatočné zľavy, prípadne kvalifikovať na ďalšie odmeny. Čo sa týka manažovania LRP objednávok. Aj keď sa automaticky zasielajú k zvolenému dátumu, je možné ich kedykoľvek zmeniť tak, aby ste obdržali práve to, čo potrebujete. Znamená, že si môžete zmeniť produkty, môžete ich mať každý mesiac úplne iné. Je ovšem potreba ich manažovať, potreba si na to mysleť, že ich potrebujem do určitého dátumu, toho dátumu, kedy je ona nastavená, že má automaticky ísť. Potrebujem ich zmeniť. Je dobré si zapísať do kalendára, aby sa na to nezabudlo. Ďalšia možnosť, čo je možné, je dokonca možné zmeniť ich dátum na ktorýkoľvek deň mesiaca. Je samozrejme jasné, že čím som viac ku koncu mesiaca, tým mám menší priestor na to zmenenie, ale na začiatku mesiaca si môžem vybrať hoci ktorý deň v tom mesiaci, ktorý chcem, aby to išlo. Dá sa, ak by ju človek nechcel, kedykoľvek zrušiť prostredníctvom zákazníckeho centra služieb. Stačí im zavolať a požiadať o to, a oni to bez akýchkoľvek okolkov alebo bez akýchkoľvek komentárov zrušia a nie je s tým problém. Dokonca uvažujeme nad tým, že nakoľko môže byť jazyková bariéra niekedy problém, že by sme vytvorili e-mailový template, e-mailový formulár, ktorý keď len vyplníte a pošlete na e-mailovú adresu, tak vám to zrušia na základe e-mailu. Ďalšia možnosť, ktorá je, alebo teraz súvisí s manažerom LRP objednávky, je vytvoriť ďalšiu LRP objednávku na tento mesiac, je to zvyčajne na ten mesiac, ktorý práve prebieha.
aby si nakúpili ďalšie produkty so všetkými výhradami LRP programu. A prípadne ich hneď zrušili, potom čo tie produkty vám odídu. Čo ovšem, keďže je to následná druhá LRP 15, môžete už robiť sami priamo v virtuálnom opise. A ja vám ukážem neskôršie, ako sa to dá vlastne spraviť, ako sa môžete robiť sami. Niekto sa môže opýtať, prečo použiť LRP 15 oproti bežnej objednávke. No je to práve z toho dôvodu, že môžete získať jednoduchné body, ktoré v konečnom dôsledku sú peniaze späť. A zároveň sa dajú použiť ku kvalifikovaní ku kvalifikácii tých bonusov a ďalších vecí. Znamená, že v podstate ja osobne by som kúpoval všetko na LRP objednávky, tie obyčajné sa dajú použiť, ale veľkú výhodu vám neprinesú. Dobre, tu je niekoľko málo vecí, ktoré sa ovšem dozviete v detailu počas toho tréningu v sobotu o kompenzačnom pláne. Prečo vlastne tie LRP návky mať? Za prvé získam extra zľavu až do výšky 30% v podobe bodov, ktoré potom môžem si vypýtať ako produkty a mať extra produkty za vlastne to, že len za to, že som robil objednávky. Kvalifikovania ďalšie bonusy. Jednak bonus rýchleho štartu. To znamená, že z každého nového poradcu máte prvých 60 dní určitú odmenu. Detaily prídu neskôršie. Bonus síla v troch, čo je tých 40, 200 a 1200 eur. Dosť často vidíte možno 50 dolárov, 250 dolárov a 1500 dolárov. Tak to vychádza v eurách. Potom je unilevel bonusy, ktoré je možné mať až do 7. úrovne. A ďalšie leadership bonusy, ktorým vás LRP návky kvalifikujú tiež. Bude viac o tom, ako funguje ten kompenzačný plán, sa dozviete v jednom z následujúcich tréningov. Čo sa týka manažovania, súvisí ešte jedna vec. Čo ak skutočne nechcem mať LRP objednávku? Lebo aj takéto otázky často dostávame, že ľudia majú obavy, že či tú LRP objednávku potrebujú, či im to nebude odchádzať, keď to nechcú a tak ďalej. Nie je potreba sa to obávať. Ak ju skutočne nechcem, ak nechcem mať žiadnu objednávku, nechcem sa ani o to starať, nemám vôbec, bojím sa, alebo hociaký motivácie mne môže k tomu viesť, je možné zavolať na zákaznícky servis a hocikedy to môžem zrušiť. Než by som to ovšem urobil, prešiel by som si ďalšie body, ktoré sme tu navrhli. A to je toto. Ak si nie som celkom istý, či chcem venovať čas manažovaniu tej objednávky, alebo či chcem, alebo či ju budem potrebovať, vzhľadom na to, že na to viazané spoustu odmien, moje stratégie by bola zmeniť tú LRP objednávku na neskorší dátum, na neskorší možný termín mesiaci a zrušiť ju až na konci mesiaca. A až keď som si istý, že ju skutočne nepotrebujem. Skúsenosť taká je, prečo to navrhujeme, je taká, že bolo veľa ľudí, ktorí chceli zrušiť LRP objednávku, aj si ju zrušili a nakoniec ku koncu mesiaca potrebovali ešte ďalšie dve, okrem tejto. Pretože nikdy neviete, keď začnete tie produkty používať a keď začnete sa o ne deliť, kto všetko ich bude chcieť. A skúsenosť je skutočne taká, že ľudia majú o nich záujem, keď skutočne ste dobrými užívateľmi a keď máte len trošku ochotu sa o tie produkty deliť. Samozrejme, aby ste nestratili na zhromaždené body, je treba spraviť objednávku s bodov cez zákaznícky servis. Ešte predtým, než dáte zákazníckému servisu ten príkaz na to, aby zrušil tú objednávku. To znamená, ak napríklad 2 mesiace ste mali LRP objednávku a tretí mesiac si myslíte, že ju nechcete a máte tam na zhromaždených povedzme 60 bodov, najprv by bolo dobré tie body vybrať, znamená, že vybrať si produkty v hodnote 60 bodov a dať si ich poslať a až potom zrušiť tú LRP objednávku, lebo by ste tie body na zhromaždenie stratili a oni proste prepadli. Takže to je len taký tip pre skutočné rušenie. Ďalšiu vec, ktorú by som skontroloval, je, ako vyzerá moja organizácia. Aby som tým rozhodnutím zrušiť LRP objednávku nestratil viac, než koľko by som získal v podobe rozličných bonusov a odmien z tej organizácie. Potom, keď si som istý, že samozrejme, že nič netratím a že skutočne LRP objednávku nepotrebujem, tak samozrejme není žiadny problém si to dať zrušiť.
on si to môže zrušiť bez ohľadu. Akorát, že len taká dobrá rada, povedzme, je asi preveriť, či na tom nebudem viac stratiť, než vlastne získam. Ako vlastne na to? Tu sa už dostávame k tomu, že vám prakticky ukážem, ako to budeme robiť. Prvú vec, ktorá vám pomôže pri rozhodovaní ohľadne LRP objednávok, je naštudovací kompenzačný plán, aby ste vedeli, čo vám LRP objednávky môže priniesť. Ako som už zmenil niekoľkokrát, budeme mať tréningy na kompenzačný plán, ktoré veľmi skoro, tak samozrejme si dozviete viacej v detailu, čo všetko môže priniesť. A ďalej, samozrejme, keď budete následovať túto praktickú prezentáciu, tak sa prakticky dozviete, akým spôsobom tie objednávky budeme manažovať. Prvú vec, ktorú je potreba si pamätať a možno aj zapísať, je, že ako sa dostanem do virtuálnej kancelárie. Lebo to je to miesto, kde môžem svoje LRP objednávky manažovať. Môžem ich vytvoriť, môžem ich upravovať, prípadne robiť niektoré zmeny na nich, ktoré je treba, ako je adresa, na ktorý to pôjde, prípadne spôsob platby, spôsob poslania a tak ďalej. Do virtuálnej kancelárie sa dostanem tak, ja už pomaly prejdem do Internet Exploreru, takže jednoducho zadám Internet Exploreru adresu www.mydotera.com. Čakajte, ja sa to rozpoviem. Dobre, že keď zadám túto adresu, tak sa mi objaví takýto prihlasovací formulár, ktorý vás dostane do Dotera Office. Pri registrácii ste dostali identifikačné číslo a zároveň ste si tam zadali heslo. Ak vás zaregistroval niekto iný, tak potom je potreba sa doregistrovať. Tú úvodnú objednávku, registrácie, všetko máte z pohľadu Dotery, ale z pohľadu virtuálneho Office si potrebujete sa doregistrovať, vytvoriť si účet vo virtuálnom Office a to by sa udialo tu na tomto mieste. Predtým, než sa do toho pustím, ešte chcem vám povedať o jednej veci, ktorú nebudem veľmi veľa používať, pretože sú s tým spojené problémy. Niektorí z vás môžete mať ťažkosti s anglickým jazykom, prípadne to môžete zmeniť do týchto jazykov, do španielčiny, francúzštiny alebo nemčiny. Neprekladám, že tieto japonské a čínske znaky vám pomôžu, aby nepomôžu, ale môže byť aj taký, ktorý to vedel lepšie. Takže ak si neviete vybrať jedný z týchto jazykov, tak máte ešte jednu ďalšiu možnosť a to je použiť Google Translator. Ten môžete použiť tak, že si nainštalujete do Internet Explorer googlovský toolbar, neviem ako sa to presne prekladá, ktorý vám potom umožňuje, kedy sa vám bude tu hore zobrazovať tá možnosť urobiť si preklad. Dobre, ja to skúsim, aby ste videli, ako to vyzerá. Keď vidíte, v skutočnosti je to v slovenčine, ale dosť často Google to neprekladá úplne presne. To znamená, že neviem, ako to vnímajú ľudia, ktorí nevedia po anglicky. Ja občas mám ťažkosti vlastne pochopiť z toho, čo sa deje. Ale viem si predstaviť, že ľuďom, ktorí nemajú inú možnosť, to môže veľmi veľa pomôcť. Ja to napríklad vítajte samozrejme. Proste není to úplne dokonalá slovenčina, ale mohlo by to pomôcť ľudia. Takže táhle možnosť existuje. Ak by ste mali s tým ťažkosti, môžem len tak na ukážku to prepnúť na chvíľu, niektorý okamžik, aby ste vedeli. Ináč budem v tejto prezentácii používať anglický jazyk, nakoľko to je zrozumiteľnejšie, aspoň pre mňa. Pre ostatných žiaľ môžete používať pomocí Martinky, Moniky alebo vašich appliantov, ktorí vedia po anglicky, alebo Google prekladateľa. Dobre, ja si to zobrazím po origináli. Teraz by si mi hodila Martina, ktorá odišla. Vydržte. Monika, nevieš náhodou aj písať číslo Jozefa Bumbery? Naše číslo? Jozefa Bumbery. Môžeš to rýchle vyhľadať? Aha, to ja neviem. Je Martina, na vás potrebujem. Počkaj, rýchlo to pozrieme. Chvíľu.
chvíľočku, pripojím sa. Bumbera Jozef 286 060. Dobre, už som to našiel, takže za tým ID a heslom sa prihlásite. Ja použijem Jozefa Bumberu, nakoľko má takú primernú organizáciu vám všetkým ostatným alebo tým začínajúcim. A čo vám bude bližšie než čokoľvek iné. Navyše je to môj svokor a on s tým súhlasí, takže s ním pôjde. Dobre, že keď to otvoríte, tak sa vám zobrazí to na hlavnej stránke. Máte tu niekoľko záložiek. Prvá je domáca, home, obchod, veci, čo sa týkajú vášho týmu, vaše organizácie, podniku, skupiny, message center. Máte možnosť posielať v rámci tohto systému aj správy svojim ľuďom. A potom link na vašu web stránku, pretože každý zaregistrovaný človek má web stránku, ktorá je v podstate takým e-shopom. Žiaľ, je momentálne len v anglickom jazyku. Tu sú nejaké veci, ktoré sa týkajú pomoci. Ak by ste sa chceli dozvedieť niečo ako o Loyalty Rewards, môžete si na to pozrieť. A sú tam veľmi zaujímavé veci, z ktorých sa môžete naučiť. A samozrejme, je to v anglickom jazyku, môžete na to skúsiť Google prekladateľa a uvidíte, aké to je, čo sa dá čítať alebo nie. V tomto prekladateľa. Tu v tejto oblasti sú veci, ktoré sa týkajú mojich objednávok vernostných odmien. Inak sú to tie body, ktoré nazhromažďujete za každú jednu z tých objednávok. A potom je toto percento, ktoré momentálne máte. My sme už naznačili, že každý registrant človek dostal okamžite 10% a potom každé 3 mesiace pri pravidelných LRP objednávkach sa to percento zvyšuje až do koncovej výšky 30%. Tu sú potom informácie o LRP objednávkach, ktoré máte nastavených. Toto je tá ďalšia pravidelná, ktorá pôjde, tu máte na tom, kedy to pôjde, takže 2.8. Pamätáte, že to je americký formát, takže je to 2. augusta. V takomto objeme a už tu je dokonca aj číslo tej objednávky. Tu máte potom informácie o vlastne objemu vašom osobnom a aj vašej organizácie. Po prípade aj zárobok, ktorý ste prostredníctvom vašej organizácie získali. Nebudem veľa sa o tom teraz rozprávať, to si budete vedieť viac toho kompenzačného plánu na prvú informáciu. Tu na tejto strednej časti sú vaše kvalifikácie. A zase súvisí to veľa s kompenzačným plánom, vy sa dozviete viac o tom. Máte možnosť to vidieť, ako by to bolo, keby ste napríklad chceli byť inej, treba direktorom, čo musíte preto spraviť a tak ďalej, ale zase dozviete sa viac. Prípadne sa pozrie, ako sa na tom boli predchádzacích dvoch mesiacov. Tu na zvyčajne býva, tu na táto časť, o tom máte možnosť zaregistrovať nového konzultanta. O tomto je už prezentácia na našej webovej stránke, takže môžete si to buď vyskúšať, je to celkom samovysvetľujúce, ale ak by ste potrebovali pomoc, tak kontaktujte svoj upline a prípadne využite tú prezentáciu na našej webovej stránke už na www.sinstanale.sk. A v tejto časti sú linky viacej menej do kalendára a na iné ďalšie stránky, ktoré sú tu k dispozícii. A tu dole je pom informácie vašej organizácie o tých ľuďoch. Dobre, takže teraz poďme sa pozrieť, lebo sa najmä chceme zamerať na tie LRP objednávky. LRP objednávky môžete manažovať na tejto záležke obchod. Okrem toho, že tu máte informácie o produkt mesiaca, taký ten typický banner, ktorý sa vám ukazuje, čo môžete získať, aké sú extra výhody akcie, tak tu nám máte možnosť vytvoriť, dostať sa k mým vernostným objednávkam, mým alert objednávkam, prípadne dať obyčajnú objednávku
alebo dokonca sa pozrieť do košíku, ak ste si niečo len pripravili a nie celkom dokončili. Tu nižšie sú informácie na staršie objednávky. Je vidíte, že máte vrátane aj tracking čísla od DHL. Znamená, že ak by ste šli na DHL stránku a zobrali toto číslo a dali na DHL stránke, tak môžete vedieť, kde práve tá zásielka je. Znamená, že môžete vedieť, či príde kuriér už dnes, alebo aj zajtra, alebo a tak ďalej. Prípadne, ak chcete, a niekde ste stratili faktúru, alebo tak, čo vám prišla v tom balíku a príliš pomačkaná, môžete si teda vytlačiť ďalšiu kópiu, tým, že na to jednoducho kliknete. Dobre, takže pôjdem na tie moje LRP objednávky. Tu už vidíte, že má Jozef Bumbera nastavenú jednu LRP objednávku. To je tá pravidelná, ktorú mu každý mesiac chodí s tým, že on si ju môže každý mesiac upraviť. To sa robí následujúcim spôsobom. A to tak, že tu na tomto mieste Edit View Loyalty Reward si na to kliknem a ono sa mi zobrazí. A tu na už je, teraz, toto je len summary, ako zhrnutie tej objednávky, takže tu je vidieť, že to pôjde na, že to bude účtované tomuto človeku na tej adrese a že to bude mu poslané sem. A vlastne poslané na túto adresu. A to sú tie produkty, ktoré mám momentálne nastavené, vrátanie poštovného a dane, ktorú v Anglicku zobrazujú takýmto spôsobom. Keď chcem zmeniť tie produkty, ktoré si žiadam, alebo ktoré by som chcel na tento mesiac, tak to urobím tak, že kliknem na toto Edit Items. Tu sa mi objaví takýto formulár s tým, že tu na tých, pod týmito šipečkami sú všetky tie produkty, ktoré doteraz predáva, alebo ktoré sú k dispozícii. To znamená, že napríklad sa rozhodne, že na budúci mesiac už nechcem ten Slim & Sassy balíček, ale že chcem niečo iné. Neviem, povedzme, neviem, skincare. Nejaké produkty na péči o pokožku, o kožu. Takže, keď už tam niečo mám, môžem to len takto zmeniť. S tým, že samozrejme, keď dám prepočítať tu na, tak už sa to automaticky prepočíta. Ak by som si vybral tretiu vec, kde ešte nemám to to množstvo, tak to množstvo tam musím ručne zapísať ako číslo. Napríklad by som si prosil, čo ja viem, 2 terashieldy. Takže nájdem tam niekde nižšie to podľa abecedy. Žiaľ podľa angličtiny, ale my sme to skúšali preložiť Google Translatorem a veľa z tých vecí vyšlo celkom pekne, že by vám to mohlo pomôcť. Samozrejme, ak je to nejaký zmes, ktorá má nejaký vymyslený názov, ktorý to teda tomu dala, tak to nevie preložiť. Zobrať v angličtine, ale napríklad toto blend, ako zmes, všetko, čo sa dá preložiť, tak to niekto prekladač preloží a veľa z nich vyzerá vám pekne. Takže navolím si to a potrebujem ešte zadať to množstvo. Takže tu napíšem 2. Prípadne, ak nechcem niečo, chcem to zrušiť, tak to jedno zruším tak, že tam napíšem 0. A teraz, keď dám prepočítať tu na, tak všade, kde sú 0, tak to odtiaľ to zmizne. A kde bolo nejaké množstvo, tak to sa tam objaví. Je to takýmto spôsobom. To znamená, že tam teraz skutočne mám balíček starostlivosti o pokožku plus tie 2 terašily, ktoré som si tam nastavil. Nemusíte sa obávať, že ak by ste chceli napríklad viac ako týchto 5 vecí, napríklad 6, navolíte v každom jednom z týchto vecí a dáte tam aj číslo. To je nejaká strašne veľká objednávka. Tak sa vám objaví ďalšie riadky, keď dám prepočítať teraz tú objednávku, tak sa vám tam objaví ďalšie riadky. Viete, ďalšie 3, takýmto spôsobom ste tam mohli navoliť, čo by ste len chceli. A ja samozrejme tie aromatačky si neželám, takže ich znova zruším. Urobím to takým spôsobom, že tam napíšem jednoducho 0 do množstva. A dám prepočítať a tie veci mi zmiznú z tej objednávky.
keď už som spokojný s tým, čo som si navodil, že to sú tie produkty, ktoré si tento mesiac želám, tak jednoducho, a mám to prepočítané, vidím to čiastku, koľko mi to bude stáť, vidím to, aké je poštovné, mám momentálne navolené a tak ďalej, tak uložím tie zmeny. V prípadne, ak si to rozmyslím a nechcem s tým nič robiť, tak dám cancel change, to znamená zruším tie zmeny. Vrejme, že ja momentálne takto si to prosím, takže to uložím. A vidíte, že vlastne to zhrnutie toho sa mi zmenilo. Teraz tam mám tie produkty, ktoré som tam navolil. Ale ja si napríklad rozhodnem, že tento mesiac by som chcel to poslať niekde inde. A vlastne aj, že to chcem poslať pomaly, že až tak sa neponáhlám, tak môžem vlastne to zmeniť. Napríklad, že nechcem to mať Europe Parcel Force, čo je ten rýchly spôsob, ale že to chcem len Europe Standard, čo proste bežnou poštou, slovenskou poštou, respektíve anglickou poštou, čo ovšem trvá dlhšie, ale môžem si to navoliť, budeme to stáť potom aj o kúsok menej. Môžem aj zmeniť svoju adresu, keď si tak želám. Alebo napríklad, ja neviem, idem na 14 dní alebo na mesiac k rodičom, o ktorých sa budem starať. Tak to tak proste si zmením. Ďalšiu možnosť, ktorá je tu na tom ohľadne toho posílania, možno zmeniť, je ten dátum, ktorý to chcem zmeniť. Dobre, takže keď mačknem na to zmeniť dátum, alebo to už rýchly, takže ešte vrátim, keď tu dám zmeniť dátum, alebo deň, tak mi to dá možnosť vybrať si z kalendára dátum, ktorý chcem. Táto je nastavená na 2. v mesiaci a ja možno si poviem, že neviem, či budem potrebať tie produkty tak skoro, ak si to posím na 14. aby som mal čas si to upraviť, ale stále ešte neprišiel o produkt mesiaca, napríklad. Môžem mať stratégiu. A zmeniť sa na 14. A to môže zmeniť na koniec mesiaca, keď si hovoríte, že prvý mesiaca neviem a tak ďalej. Jednoducho môžete to využiť a upraviť si to, ako si len želáte. Keď som spokojný s tými zmenami, ktoré som spravil, tak zase dám znovu. Môžem dať to prepočítať. To prepočítanie mi spraví to, že mi sa sníži A vidíte, neznížilo sa mi to. A dôvodom preto je, že aj napríklad som navolil Europe Standard. Keďže tá objednávka je nad 150 eur, tak doterá to vždy pošle tú expresnou poštou. A to z toho dôvodu, lebo chce ten zásielku aj poistiť, keďže to má celkom dosť vysokú hodnotu. Dobre? V inom prípade, ak by som mal objednávku len v hodnote po 150 eur, tak by sa tá cena zmenila o 6 eur. Čo je ten rozdiel medzi tou pomalou a rýchlou poštou. Rýchlou poštou to mám na druhý deň, mám to poistené, pomalou to dostanem do 14 dní. Nie je to ovšem poistené. Dobre, takže ak som spokojný, ukladám zmeny. Tak ďalej. Ak by som chcel zmeniť aj platený spôsob, aj to môžem. Jednak mám možnosť použiť tú kartu, ktorú už tam mám nastavenú, alebo môžem nastaviť si novú. Takže zakliknem toto a zmením to. To znamená, že keď rozhodnem, že chcem použiť ten mesiac inú, ale mám tu možnosť. Jak je vidieť všade, kde sa tá karta objavuje v rámci doteru. Keďže ide o bežný bankový systém, a doteru dokonca tie čísla karty ani neuchovával, som systém, to všetko beží tým terminálom tých spoločností. Nikto v dotere ani nikto iný nevidí číslo karty, len vidí tie posledné 4 čísla. Všetky ďalšie informácie, ktoré zdávate, hneď po zadání a po poslání, vlastne zmášťu toho pokračovať, zmiznú. A už ich nikto nemôže vidieť a ani iný spôsob zaužiť. Takže tu nás sa potom vypíše číslo kreditnej karty, verifikačný kód, niektoré karty vyžadujú, kde sa nachádzajú tie posledné 3 čísla z toho 7 čísla, možno tam je niekedy aj viac, ale väčšinou tam myslím, že 7 číslo. Tie posledné 3 čísla za zadnej strany tej karty sa potrebujú napísať dátum, kedy tá karta skončí a meno toho človeka, ktorý na tej karte je. A potom sa možno dať pokračovať.
nemôžem to nejak kontinuovať. To tak nič nezmenilo. Tu na potvrdzujem, že autorizujem doteru, aby zmenila ten objem, ktorý som vlastne tým, že som urobil, že sme tých projektov spravil. A že zároveň tá existujúci karta bude použitá. Preto následujúci objednávku, ktorá bude v tom dni, na ktorý som to nastavil. Ale samozrejme uložím zmenu. A to je v podstate celé, čo sa týka zmeny existujúcich LRP objednávok. Ďalšiu vec, ktorá je možná, napríklad keď mi prebehne tá štandardná moja LRP objednávka, na ktorej môžem mať hoci čo si želám. Napríklad sa rozhodne, že chcem každý mesiac používať balíček celoživotnej vitality. Ten si nastavím na tú objednávku, tým splním všetky svoje kvalifikačné podmienky alebo nutnosti. A potom všetko ostatné, čo potrebujem pre vzorky, pre predaj ľudí v svojom okolí alebo oddelení sa v svojom okolí, si nakúpim na ďalšie LRP objednávky, ktorú si vytvorím a ktorú potom následne aj zruším. Takže to sa urobí takýto. Inak sa vrátim späť na tú stránku mojich vernostných odmien. Keď sa to vráti späť, kde mám vlastne vypísané, ktoré tie objednávky sú. A môžem si vytvoriť ďalšie LRP objednávku. Bude tak, že teraz vám ukážem, ako sa vytvára ďalšia a zároveň, ako sa dá aj potom zrušiť. Takže tu na je vytvorte ďalšiu objednávku vernostných odmien. A to kliknem. Vyskočí na mne upozornenie, kde mi to varuje, že keď vytvorím ďalšiu LRP objednávku, musím pamätať na to, že ju musím manažovať. V inom prípade sa bude každý mesiac opakovať. Ale ako som povedal, tá LRP objednávka sa dá priamo v Virtual Office aj zrušiť. Nielen zmeniť, ale aj zrušiť. To znamená, že není treba sa ničo obávať, môžete ju zrušiť. A ja vám ukážem veľmi rýchlo, ako sa dá zrušiť. Že tým súhlasím, ako beriem to na vedomie, dám OK. A už mi to okamžite pustí do toho formulára vytváranie tej ďalšej LRP objednávky. A v podstate ten postup, ako ju nastavím, je veľmi podobný, je veľmi rýchly. Takže inak je tady to overenie, že tieto produkty nebudú, sú prednostne pre osobné použitie a nie pre ďalší predaj. Je to najpodrobne zakliknúť toto. A potom si navolím tie produkty, ktoré vlastne potrebujem. Ja nepotrebujem žiaden balans. Cítim mi trošku nervózny a chcem potrebujem nejakú podporu s tým, že si navolím balans. Zabudnem tam dať počet. A viem, že môj syn má alergii, tak potrebujem na to levanduly napríklad. Budeme stačiť jeden. No a žijeme v zápalovej oblasti alebo idem na kalupu a viem, že mňa budú na mňa útočiť komári a chcem sa brániť proti kliešťom, tak si ešte zoberiem terašiot. A vyššie. Terašiot. Nezabudnem nám na to. Prípadne viem, že aj potrebujem pre svojho manžela, ktorý ide niekde inde, potrebujem dva. Tak si na vonkla. V každom prípade, hoci ktorý z tých produktov teda nachádza v tom zozname, si môžete vybrať a takýmto množstvom si pridáte do tej objednávky. Teraz, keď tu dole pôjdem a zmáčknem prepočítať objednávku, tak sa vám už okamžite objaví jednak objem bodov 23, 19, 10, vlastne áno, tu nám máte súčet, takže vidíte, to bolo 2x, na 20, cenu bez DPH a tú celkovú cenu bez DPH. To je celkový súčet. A mám nastavený, že chcem len pomalou poštou. Tu vidíte, že tu už mám len 5 na miesto 10, to je bez danie. A daň, ktorá je potrebná navyše, je 12. A vlastne zaplatím 20% DPH. Ak samozrejme nie som platiteľom DPH, potom by sa vám to nezobrazovalo. A tak ďalej. Ďalšiu vec, ktorú si potrebujem k tomu nastaviť, si vybrať dátum, kedy to chcem mať poslané. Takže zoznova kliknem na tento kalendárik
A to vidíte, že mi to dáva možnosť, že to chcem ešte tento mesiac, takže hoci ktorý z týchto dní do konca mesiaca si môžem vybrať. Tak povedzme, že až po koncu mesiaca to potrebujem, alebo chcem. Tam nastavím, môžem si zmeniť aj adresu. Ako som povedal, keby som išiel na chalupu starať sa o rodičov, čokoľvek, môžem si nechať poslať aj tam. S tým, že samozrejme potreba pozor, ak si tam dám Európsky štandard, čo je tá pomalá pošta, tak musím tomu dať 10 až 14 dní, respektive ten čas. Neviem, myslím, že niekto to má do 7 dní, ale ten čas sa dá oveľa ťažšie predpokladať, ako keď si dáte Europe Parcel Force, čo príde do 48 hodín. Naša skúsenosť ovšem je, že 24 hodín do objednávku máte u vás doma. Kedy kurier vám zavolá a dohodne sa s vami, kde si to môžete zobrať. Alebo či vám to môže priniesť domov a tak ďalej. Takže ja dám ešte raz prepočítať, kde ste si mohli uvedomiť a všimnúť, ak sa zmení tá cena za to poštovné. Len tak pre zaujímavosť. Je tu sa bylo 10, tá cena sa kúsok zvýšila vďaka tomu. Takže ďalší krok, to sú takové 4 kroky, takže dám pokračovať. Tu mám zhrnutie. Už som si to ešte raz prečítal, čo všetko mám, ako si želám. Takže chcem, aby to išlo 28. júla, aby to bolo predané mňa, alebo tomu človeku, ktorý to robí. Bolo to poslané na tú a tú adresu a takéto produkty chcem v takéto cene. Ak sa mi to nepáči, poviem, že som možná urobil chybu. Mám možnosť sa cez ten tlačík editovať, zmeniť tú objednávku, vrátiť späť. A hoci čo si upraviť, poviem, že chcem radšej 3 trašody a nielen 2. Povedzme. Inak, tento postup by bol aj rovnaký pre novú, úplne novú LRP objednávku. Ak by ste napríklad si dali zrušiť, alebo ste sa zaregistrovali bez LRP objednávky, tak vlastne tá prvá LRP objednávka a jej zadanie by vyzeralo úplne rovnako. No, certifikujú a verujú, že to bude pre moju vlastnú potrebu, ani na ďalší predaj. A dám pokračovať a bude sa ma to pýtať na informácie o karte. Projekte zadám samozrejme tie informácie a potom dám pokračovať. A tak ďalej. Samozrejme s bezpečnostným dôvodom nebudem robiť, pretože nemám žiadnu kartu, ktorá môžem len tak ukázať číslo. Dobre, takže. Ale v podstate, keď dáte pokračovať... Nemôžem to robiť, nakoľko nahrávame, ale tým sa aj momentálne vám neukážem, ako zrušiť LRP objednávku, nakoľko mne sa to nepodarí teraz dokončiť ani ako formulár, žiaľ. Dobre, nevadí, ukážem vám to, na, kde by ste to zrušili, ako by ste to zrušili, to bolo to veľmi ľahké. Dobre, ja žiaľ musím dať cancel. Teraz, ak by som ju dokončil, dal tam skutočne tú kartu, tak by sa mi to objavil rovnaký takýto ďalší riadok a okrem tej možnosti editovať by sa mi to objavil na obi dvoch týchto riadkov tlačítko zmazať, delete. A keby som na hoci, ktorý si ich delete zmazal, tak tú objednávku, na ktoré delete zmáčknem, mi to dovolí zmazať. Samozrejme je to nejaké varovanie a keď potvrdíte, že áno, to myslíte skutočne vážne, tak vám tá jedna z tých dvoch objednávok, ktorú si vyberete, zmiznie. Len tá posledná LRP objednávka nejde zmazať takto priamo v vecnom opise. Ak by ste ju skutočne chceli zmazať, a prečo ste si tam tie veci, ktoré sme zmenili na začiatku, akože či skutočne som si istý, či môj organizácii, či tých odmien z tej organizácie mi neprevýšia to, čo stratím, vlastne čo by som možná zaplatil za tú LRP objednávku, alebo hociaký dôvod môžem mať, keď som si istý, že to chcem zrušiť, tak je potreba zavolať na zákaznícke centrum a oni vám ich zmenia. Podmienky a pravda preto sú, tie zmeny na tej LRP objednávke je potreba robiť minimálne 24 hodín pred dátumom poslania.
znamená, že na neskôršie 8. 12. 8. by bolo dobré ísť a urobiť tú zmenu tej objednávky. Ak to chcete robiť neskôršie, dá sa to, ale je treba zavolať zákaznícke centrum, ktoré by vám to urobili, ktorý však momentálne len v anglickom jazyku. Dobre, samozrejme zastavať niekde niečo, čo už majú skoro pripravené na odoslanie, je to proste pretek s časom. Môžete toto pokúšťať sa zákaznícke centrum. Ale oveľa lepšie je, keď pamätáte a prídete si to všetko vybaviť oveľa skorej, než je neskoro. Takže to je v podstate všetko, čo sa to týka. Môžem vrátiť späť. Dobre, poslednú vec, ktorú tam dáme tak formálne pre tú prezentáciu, než skončíme, je, keby ste mali hociaké potreba viac informácií, môžete si načítať jednak o olejích, alebo aj o doterách také, môžete ísť na esenciálneoleje.sk stránku, prípadne napísať e-mail. Týmto e-mail som snadil k Martine Valničkovej, alebo môžete tiež kontaktovať človeka, ktorý vám povedal o doterách. Ak bude ten človek volať napríklad Martine a bude vedieť vaše meno, ona samozrejme bude rešpektovať to, že vy ste predstavili doteru tomu človeku a všetko, čo bude po vás postupné ohľadne registrácie, ďalších vecí vám odovzdá, aby ste mohli vyjsť s tým človekom priamo pracovať. Takže ďakujem vám za vašu pozornosť a ak máte ďalšie otázky, tak môžete skôr na to číslo prípadne toho človeka, ktorý vám povedal o dotere. Ďakujeme, Peter, veľmi pekne.